Ale som veľmi rada, že som sa rozhodla na tento kurz prísť, pretože mi to dalo úplne iný obzor, ako sa dá vlastne ľuďom pomáhať a vlastne nielen ľuďom, ale veľa uvedomení prišlo aj na tomto kurze medzi mojimi spolužiačkami, ktoré sú úžasné. No a prečo som si vybrala práve tieto lektorky? No v prvom rade to bolo blízko, no a potom ma veľmi oslovila ich webová stránka a ich vzdelanie, ktoré mi bolo veľmi blízke, keďže pôsobím ako pedagóg strednej školy. Prečo som si zvolila tento kurz ja, Coach 69? Zvolila som si ho po 3-ročnom uvážení a myslím si, že už som bola dostatočne zrelá, len potrebovala som potvrdenie na to, že áno, môžem to robiť, budem vedieť to robiť a že mi to dá to naplnenie v mojom živote. A to sa za tých niekoľko mesiacov, za ktoré som absolvovala tento kurz, aj splnilo.